Ako sa rodia sny? Už ako dieťa som bola nezastaviteľná. V hlave som mala 1000 nápadov, v nohách nekonečný nepokoj a v srdci túžbu objavovať svet. Naše malé mestečko mi bolo bytesné. Lesy, lúky a stromy boli môj skutočný domov. A moji rodičia? Tí potrebovali viac trpezlivosti, než dokážete si predstaviť. Keď som niečo vyviedla, otec presne vedel, kde ma hľadať. Stačilo mu dívať sa hore. Niekde vysoko v smrekoch sa skrývala jeho malá, väčšine ufúlaná dcéra s listami vo vlasoch a odpreté kolená jej boli úplne ukradnuté. Poď dolu, volal na mňa prísnym hlasom. Poď ty nahoru, odvetila som mu vždy so smiechom. A takto sme sa vždy doťahovali, kým mama so sestrou pokojne zbierali čučoriedky, ale neveriacky krútili hlavami. Mala som v sebe divokosť, ktorú sa nikto nesnažil skrotiť a možno práve vďaka tomu som sa nikdy nebála ísť vlastnou cestou. Les bol môj druhý domov, voňal machom, ihličím a dobrodružstvom. A ja som vtedy netušila, že raz budem túžiť po inom svete. Väčšom, vzdialenejšom, plnom víziev, ktoré ma preveria do poslednej bunky. Les a stromy boli môj domov, tam som sa cítila slobodná. Ale škola? To bolo úplne iné dobrodružstvo. Nie, že by som sa bála víziev, ale niektoré dvere som otvárala častejšie, než by som chcela. Napríklad tie od riaditeľne. Otec tam bol častým hosťom a ja som vždy len s búšiacím srdcom čakala, ako to dopadne. Pokračovanie už čoskoro.